Ahojte, moje meno je Peťuš, ja vás vítam pri mojom novom videu. Keďže sa vám celkom páčilo to video, kde som hovorila najhnusnejšie slovenské slova, tak som sa rozhodla naviazať a nahrať pre vás video s najkrajšími slovenskými slovami. Opäť mi pomohli hlavne moji sledujúci na Instagrame, ktorí mi napísali, aké slova sa im najviac páčia. Ja som z nich spravila rebríček a poviem vám, s čím súhlasím, s čím nesúhlasím a vy mi v komentároch môžete povedať, ktoré z týchto slov sa vám najviac páčili alebo či máte nejaké také svoje vlastné slovenské slovo, ktoré sa vám veľmi páči. Takže poďme na to. Na prvom mieste sa umiestnilo slovo, ktoré napísal snáď každý tretí z tých, ktorí ste mi písali tie najkrajšie slova. A to najkrajšie slovo je čučorietka. Je to také typické slovenské slovo, ktoré napríklad, keď máme nejakých kamarátov z Čiech alebo celkovo zahraničných kamarátov, tak viem, že veľa ľudí sa snaží, aby ich naučili vyslovovať slovo čučorietka. Je to také pekné slovenské slovo a mne sa nezdá nejaké extrémne pekné, ale nezdá sa mi ani nejaké škaredé, takže čučorietka je to proste slovenské slovo. Na druhom mieste sa umiestnili všetky také láskyplné slova a boli to konkrétne láska, ľúbiť, ľúbim ťa, milovať, milujem ťa, milovanie, ale aj lasočka, ľúbostný a ľúbezný. Čo teda, ja som si to tak rozdelila, lebo súhlasím, láska, ľúbiť, to sú fakt také pekné slova pre mňa. Čo sa týka slov milovať a milujem a hlavne, keď to má popisovať ten pohlavný akt, tak tam si nie som úplne istá, tam ja osobne som taká ich a hlavne dlhé roky som tieto slova nevedela ani vysloviť, bolo mi z toho vyslovenie, že zle, takže už to, že ich akceptujem, je celkom pokrok a že ich som schopná niekomu povedať. Ale čo sa týka slov ako lasočka, ľúbostný a ľúbezný, tak tie sa mne osobne teda veľmi nepáčia. A niekto tam napísal, že sa mu veľmi páči slovo, že ľúbim ťa, že mu to príde také fakt, že pekné slovo, ale že oni doma používajú milovať. A to sa mi zdalo celkom zaujímavé, lebo mne to vždy prišlo tak, že človek povie tomu druhému, že ho ľúbi, a keď ho ľúbi, že fakt veľa, tak ho miluje. Že to ľúbiť mi prišiel taký akoby prvý krok a to milovať mi prišiel ako taký druhý krok. Ale možno to tak mám iba ja. Takisto som do tejto, síce som to nazvala, že na druhom mieste sú láskyplné slova, ale jeden človek napísal slovo nenávisť. A nevedela som, kam ho mám zaradiť a napriek tomu, čo to slovo znamená, tak to slovo samé o sebe sa mi tiež zdá, že pekné. Že to tak, proste je to pekné slovo, podľa mňa. A teda som rada, že nie som jediná, komu sa zdá to slovo pekné. Na treťom mieste sa umiestnilo slovo bábetko. Celkovo sme mali veľa slov takých zdrobnenín, ale teda bábetko malo rozhodne najviac hlasov a spolu s ním, s veľmi podobným počtom hlasov, bolo slovo mama, alebo teda mamička, maminka. Na piatom mieste z takých iných slov, ktoré podľa mňa sa vám páčia nie kvôli významu, ale kvôli tomu, ako znejú, bolo slovo guľôčka. Dúfam, že som ho vyslovila správne, lebo veľa ľudí viem, že na to alergicky, aby to bolo správne, guľôčka. Toto slovo mne osobne sa veľmi nepáči, ale všimla som si aj vo vašich odpovediach, že veľa z vás má rado slova, kde je uo, čiže guľôčka, potôčik, vôľa, také slova sa vám páčili. Takže to slovenské uo majú asi mnohí v obľúbe. Na šiestom mieste som to tak dala dokopy do takej kategórie, že zvieratá. Boli to konkrétne červíček, kuriatko, lienka, žubrienka, motýľ, sliepočka. OK, niektoré z nich sa mi páčia, napríklad žubrienka je také cute, červíček sa mi nepáči veľmi a mal dosť veľa hlasov. Kuriatko ešte ok, ale sliepočka, neviem, toto nie sú úplne moje slova. Na siedmom mieste sa umiestnili jedlá, a teda konkrétne to boli slova jedlo, bochník, brinzové halušky, pomeranč, baklažán, chlebík, lokša, borovička a víno, to som sem tiež zaradila, teda alkohol. Z nich sa mne osobne páči bochník. Bochník je pekné slovo, asi preto, že
Práve teraz sa mi v kuchyni mi tam kysne jeden bochník, ktorý dnes večer upečieme, a chlebík. Na lokšu mám dosť chuť už posledné 3 dni. Brinzové halušky sa mi nepáči. Halušky OK, ale brinza, slovo brinza mi príde také bleh. Na 8. mieste máme rôzne kvety a bolo to teda slovo kvietok, konvalinka alebo ľalia. A niekto tam aj napísal, že mu veľmi záleží na tom, aby to bolo meko vyslovené, že ľalia. Dúfam, že som to správne vyslovila. No a to je z toho rebríčka v podstate všetko. Ja vám ešte prečítam ďalšie slova, ktoré sa ľuďom páčili. A mám tu napríklad oheň, veľhory, trblietať sa, nákupy. A k tomu teda jedna sledovateľka napísala, že roztápa sa jej srdce aj peňaženka. Ďakujem, báseň, folklór, bosk, prsteň, vôľa a kráľovna. Mne sa z toho páči oheň, ďakujem a kráľovná. Nepáči sa mi prsteň, to keď si tak poviem, keď akože odmysliať si od toho, že prsteň, to slovo samé o sebe sa mi vôbec nepáči. Bosk je také divné slovo, ktoré sa mi nikdy nepáčilo. Bosk. Potom tu mám slova, toto napísala jedna sledovateľka, všetky vlastne tieto slova v jednom komentári, že sa jej páčia a ja s ňou úplne súhlasím. A nie len pre ten význam tých slov, ale keď som sa iba zamyslela nad tým, ako mi zniejú tie slova, asi to bude aj kvôli tomu významu, ale proste ako mi zniejú tie slova, tak sa mi fakt páčia. A sú to slova súdržnosť, empatia, rovnosť, rešpekt a tolerancia. A naposledy, úplne na záver, tu máme slova, ktoré sa vám páčia a mne sa fakt nepáčia. Akože tieto slova by som zaradila do toho predchádzajúceho videa s najhoršími slovenskými slovami. Brieždenie. Ľajblík. Ľajblík podľa mňa ani sa tak nepíše. Podľa mňa je to ľajblík, ale neviem ani, či je spisovné. Miminko. Miminko nie je slovenské slovo, myslím. Myslím, že to je čechizmus. Aspoň to tak znie. Rídza. Rídzi. To je ako brinza. Previerka. Keď naša učiteľka povedala, že previerka, ja nerozumiem proste, je to písomka, nie previerka. Neviem, ako je to spísomne, neviem, ktoré je reálne správne, ale slovo previerka mi prišlo vždy, že vytrhať vlasy, proste povedz písomka, nie previerka. A ešte ste tam písali, ježiš, čo to bolo? Niekto tam ešte napísal, že svojka. Som rozmýšľala, čo to je a zistila som, že to má byť selfie. Takže to rozhodne nie. A krpec. Ja osobne som vyslovene alergická na slovo, že krpec, krpatá, krpania, proste nemám to rada. Takže s týmto rozhodne nesúhlasím. Niekto sa sem blíži. Ahoj, už si sa vyspinkala? Áno? Tak poď, ukončíme spolu video a idem za tebou už, dobre? No, takže z mojej strany to bude všetko, jednak preto, že som vyčerpala všetky pekné slova a jednak preto, že by sa mi zobudilo bábätko. Takže idem sa jej venovať a ďakujem, že vy ste sa venovali týchto pár minút mne a tomuto videu. Dúfam, že sa vám páčilo. Napíšte mi do komentárov vaše obľúbené slovenské slovo, alebo teda ktoré z tých, ktoré som vymenovala, sa vám najviac páči. A pokiaľ chcete podporiť moju tvorbu, tak sa určite pridajte k odoberateľom môjho YouTube kanálu. Ahojte! To je tvoja sova. Chceš ju? Mhm. Áno, tak robí sova. Skús povedať, že sova. Sova. Mhm. Nie?